Hľadáte bývanie, kde sa vaše sny o bývaní stanú skutočnosťou? Kolárove stojí novostavba, ktorá nie je len 4 steny a strecha, je to štartovacia čiara pre všetky vaše budúce dobrodružstvá. Taká som tu, v dome, ktorý čaká na svojich prvých majiteľov. Ponúkam všetko, čo potrebujete. Moderný dizajn, dostatok miesta a praktické detaily pre váš každodenný život. Som Vivien Kovačová z All Inclusive Real. Zavolajte mi ešte dnes a presvedčme sa o tom, či tento dom je tým pravým miestom pre váš nový začiatok.